táto kamera prišla ku mne aj s nejakým vybavením, diaľková spúšť, toto sú krytky vlastne na objektív, keď vyberiem objektív, aby tam nebolo prázdno. Toto je pretáčací kľúč, ktorý sa namontuje sem a viete ten film otáčať, keď potrebujete. Čiže týmto sa teda film prevíja. No a tá samospúšť, respektíve diaľková spúšť, tá funguje veľmi jednoducho. Tu je taký závit, v tejto polohe sa šroubuje, keď ho tam dostanem, tak ho vlastne otočím a potom, keď stlačím diaľkovú spúšť, tak vidíte, že tuto mi vybehne drôtik, ktorý bude ovládať kameru. Takže ten sa montuje tak, teda diaľková spúšť sa montuje tak, že sa dáva na do tejto drážky. Dôležité je, aby táto šroubička zapadla do tej drážky, čiže musím ju tam dať tak. Tu na kamere vlastne je vnútri taká drážka, v ktorej sa pohybuje aj tá spúšť. A ja to tam musím do tej drážky dať a zaaretovať, aby tá samospúšť nevypadla. Čiže to je veľmi jednoduchý úkon. Šroubičku zase otočím o 90 stupňov tak, aby mi tam v strede vybehla dierka. Neviem, či to uvidíte, ale vlastne tu v strede tej šroubičky je dieročka, čiže buď ju mám takto, keď ju tam zakladám, alebo ju teda položím do tejto polohy a v tejto polohe mi ten drôtik vybehne a viem ovládať kameru. Takže takto si to môžete pozrieť. Na diaľkovú spúšť, buď na jednu alebo na druhú stranu. Takto v zásade robím to, že nakrúcam s tou kamerou. Keby som tú spúšť dal do opačnej strany, tak robím po jednom zábere. Čiže môžem si vybrať, že na ktorú stranu si ju namontujem a podľa toho vlastne buď na jednu alebo na druhú a robím to, čo s tou kamerou potrebujem. Okrem týchto vecí mi vždy s tými kamerami príde aj nejaké takéto prekvapenie v podobe filmu. Čiže je tu nejaký film, ktorý predpokladám, že je natočený a nie je vyvolaný, lebo je prelepený páskou. Tiež to takto robím, keď natočím film, olepím si ho, aby som vedel, že už ho nemám otvárať. Takže uvidím, budem musieť zistiť, že aký tam ten film je a skúsiť ho vyvolať. Možno, že tam budú nejaké zaujímavé veci. No a s prvou kamerou Bolex, ktorú som kúpil, mi prišiel farebný film. Tento film je z roku 1972. Je teda výrazne starý, skladovaný určite nebol dobre, lebo kamera, ktorú som vtedy kupoval, ležala niekde na povale a majiteľka domu, ktorá zdedila po svojom otcovi, alebo starom otcovi dokonca ešte, predávala všetko a predala to proste spolu. Čiže prišiel mi takýto film, som zvedavý, či sa naň bude dať niečo natočiť. Skúsim ho založiť do kamery, už mi prišla aj chémia na vyvolávanie farebných filmov, takže môžem sa s tým trošku pohrať. Musím zistiť v prvom rade, že či ten film vyvolám tou chémiou, lebo toto je film, ktorý sa vyrábal v roku 1972 a tie procesy mohli byť trošku iné, ako sú dnes, čiže najskôr si to naštudujem, ale ak sa mi podarí ho natočiť, skúsim ho vyvolať a uvidím, čo na ňom bude.